Skúsenosti z prepravy ukázali, že skutočne tí dodávateľia, tí prepravcovia používajú všetky možné metódy, len aby ten svoj tovar dostali ku konečnému spotrebiteľovi. A mali sme prípady, keď sme zachytili nekvalitnú dodávku z Poľska, policajná hliadka eskorta ho vyniesla až po hranice poľské, vrátil sa nám iným hraničným prechodom, tam sme ho znovu chytili, znovu sme ho vyprovadili do Poľska, zachytili sme ho na 3. mieste. Jednoducho, my sme zablokovali všetky prístupové cesty z Českej republiky, z Poľska, z Ukrajiny, a robili sme kontroly vo vnútrozemí, tam sme zachytili tie ostatné dodávky. Jednoducho, nemohli sa tí Poliaci tomu vyhnúť. 44% poľských dodávok s nezrovnalosťami. Tieto kontroly zároveň ukázali, že legislatíva Slovenskej republiky je dosť benevolentná a v podstate, aj keď sme udelili, ja neviem, 96 pokút, začíname 20 správnych konaní, predsa tá represia nie je dostatočná, nie je motivujúca na to, aby prinútila tých dodávateľov a tých prepravcov zlepšiť tie podmienky, čiže musíme aj my zmeniť legislatívu.